Ty budeš hrať gitaru? Vážení priatelia, dáme si ešte jednu skladbu. Tá skladba nie je naša. Je to skladba, ktorú zložili pán Hanzeli a pán Zeman. Tá skladba sa volá V dolinách, áno. Ale pozor! Táto skladba má špeciálne menovanie. Sme tu vďaka žene, ktorá nás sem zavolala. Je to organizátorka Mirka Sehnalová, ktorej túto pieseň venujeme. Ale, čo je veľmi dôležité, spievame spolu, áno? No, to som zvedavý. Ideme na vec, hej? V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako prieždenie. Ideme? V dolinách lesný med vonia viac ako tráva. Stáda v domoch pieseň znie. Ale sú to aj mimozemšťania. Dolín. Človek sám svoju prírodu chráni. Každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. Ideme v dolinách. Nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne ako prúdy riek. Je to kráľe prísne štíty hôr, ticho dolín múr strážia, pokým slnka lúča zvoní na jarné zvonce končí štát. Je to kráľe ráno stále skôr, kto sa drevo z hory tížko zváža. Je to Slovensko čarovné, mám ho rád. No, malá pauza, mon ami. Chvíľočku vydrž, nadýchneme sa. A ideme. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva. Jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. Ideme v dolinách, lesný med vonia viac ako tráva. A na svahu túlia sa učie stáda, v domoch pieseň znie. Svoju prírodu bráni, každý strom, každá lúka na stráni je náš vzácny liek. Ideme v dolinách, ľudia nemajú zapnuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne ako prúdy riek.